Ulbašári. Noc nie je pre ľudí. Si predstavíte niečo pod pojmom džín. Čo vám príde na myseľ? Je to veľká modrá postava z 1001 noci, ktorá vám splní 3 želania. Je to obrovská lietajúca príšera, ktorá vám splní želania, avšak nie presne tak, ako by ste si zrovna prijali. Alebo je to niečo celkom iné. V Spojených arabských emirátoch a v iných častiach arabsko-perských regiónov sa traduje jeden príbeh. Príbeh z dávnych čias, ktorý však pretrval dodnes. Je to príbeh o prekrásnej žene, ktorá má však smrteľné úmysly. Al-Duwai je jej meno. A toto meno budí hrôzu u všetkých mužov, ktorí o tejto žene počuli. Chodí zahalená v čiernom, no niekedy má na sebe aj zlaté ozdoby. Jej krása a zvodnosť sú neodolateľné. Rovnako ako jej parfém, ktorý je možno cítiť na metre ďaleko. Avšak, ak sa k nej priblížite, čaká vás váš koniec. Al-Duwai je bytosť, ktorú poznáme pod menom džin, alebo v arabštine aj džinia. A tento džin rozhodne neplní žiadne želania, pokiaľ vašim želaním nie je odísť z tohto sveta na dobro. Al-Duwai je označovaná často aj za démona, prípadne za ženu, ktorú démon posadol a preto musí obližovať iným mužom. Väčšinou ale tým, ktorí majú záľubu obťažovaní žien. Je možné ju teda nazvať akousi ženskou pomstiteľkou. Alebo krvavou feministkou. Jej výzor je úchvatný. To je pravda. Čo však nie je vidieť na prvý pohľad sú jej nohy. Hovorí sa, že jedna alebo obe jej nohy nie sú ľudské, ale oslie. Taktiež je opisovaná, že jej oči sú mačacie. Jej smrteľnou zbraňou je meč v tvare kosy, alebo respektíve malého kosáku. Verím, že sa odkazuje na niečo, čo vyzerá ako egyptský kopeš. Taktiež sa uvádza, že jej samotné ruky môžu mať tento tvar. Dočítal som sa však, že predtým ako ukončí váš život, odkryje svoju pravú formu starej ženy, ktorá je tak rôzostrašná, že nikto sa na ňu neodváži ani pozrieť. Samozrejme, pre toho, kto prepadne jej kúzlu, už bude príliš neskoro. Tento ženský džin je väčšinou videný v zaľudnených lokalitách, ako sú mestá, susedstvá a podobne. Ale taktiež sa môže zjaviť v púšti, záhrade a v podstate všetkých miestach, ktoré sú nejako spojené alebo obývané ľuďmi. Na stránke postscriptmagazine.org som našiel príbeh užívateľky, ktoré stará mama hovorila istý príbeh. Tento príbeh bol neskôr prerozprávaný jej otcom. Je to pravdepodobne jedna z verzií, ktorá hovorí o vzniku legendy Al-Duwai. Bola nebola v najstarších dňoch a vekoch a časoch. Veľká rodina. Matka a otec a dom plný chlapcov. Ani jedno dievča. Matka a otec a 5 chlapcov a prázdna ružová spálňa. Rodina snívala o dievčatku v dome, okupujúcom prázdnotu, ktorú rodičia cítili, s domovom plných neposlušných chlapcov. Po narodení prvých 2 chlapcov boli nasledujúce 3 pokusy v nádeji, že budú požehnané dievčaťom. Na svet prišiel 3., 4. a 5. A pár si už ďalší neúspešný pokus nemohol dovoliť. V dome im zostala jedna prázdna izba, už vyzdobená kvetinovými tapetami a motýľmi vysiacimi zo stropu a hračkou gazelov životnej veľkosti. Musíte pochopiť, že matka bola obzvlášť zúfalá. Bola to jediná žena v dome chlapcov. Potrebovala spoločníka. Niekto, kto by sa o ňu staral, keď bola staršia, s tým istým materinským okom, aké dostala ona.
A tak jej manžel súhlasil s posledným pokusom. Matka mala poslednú šancu priniesť malé, milé, krásne dievčatko. Matka cestovala na ďalekú vzdialenosť do cudzieho mesta, kde sa v brelohu ukryla bosorka a prenasledovali ju len zlomyselní a zúfali. Dni hľadala túto čarodejnicu, pričom postupom času bola čoraz hladnejšia a unavenejšia. Po dňoch neunavného blúdenia sa jej podarilo nájsť chatrč, ukrytú v roji divokých stromov Nakhel, vedľa oázy, o ktorej neskôr zistila, že je to úkryt čarodejnice. Matka nemusela nič vysvetľovať. Bosorka s dlhým čiernym plášťom, zakrývajúcim vlasy a telo a zlatou búrkou, zakrývajúcou nos a pery, už našla matkine riešenie. Močky ho podala matke, ktorá ho bez jedinej otázky vypila. Matka vypila elixír a spala. Spala hlbokým spánkom. A keď sa prebudila, ocitla sa vo svojom dome so svojimi chlapcami a manželom. A o 9 mesiacov neskôr prišlo dievča. O 9 mesiacov neskôr sa narodilo dievčatko s veľkými očami a príjemným úsmevom. Rodičia privítali svoje dievčatko s božskou láskou, oholili jej hlavu a odriekali jej do ucha výzvu k modlitbe. Neplakala, keď vyšla z matkynho lona a neplakala ani, keď jej otec do uši opakoval slová Allahu Akbar, Allahu Akbar. A tak sa rodina vrátila do domu celá. Ale nevedeli, že požehnanie je v skutočnosti prekliatie. Dievčatko, produkt zákernej a temnej mágie, nebolo len tak nadarmo. Matka vyzvala Boha a Boh potrestá tých, ktorí sa dopúšťajú rúhania. Každý deň sa rodina prebudzala na jedlo, ktoré mizlo z ich skriniek. Najprv to bolo veľké vrecko ryže, potom to bola zmrazená zásoba ďatlí, uložená na svätý mesiac Ramadán. Potom to bol cukor a soľ, kardamón a šafrán. Rodičia dôsledne doplňali zásoby jedla, no čím viac nakúpili, tým menej mali. Zabarikádovali dvere a okná, no domneli zlodej, túlavé mačky, alebo snáď bezdomovec, nejako pokračovali v kradnutí z domu. Čo otec vždy vynechal, až do úplného vyvrcholenia príbehu bolo, že sa krásne dievčatko narodilo s ústami plnými zubov. A tak príbeh pokračuje. Najprv to zistili bratia a po týždni sa s tým zmerili aj rodičia. Dievčatko stále rástlo a rástla aj jej chuť do jedla. Jedla surové kuracie meso a slnečnicové semienka a celé jablka. Ale len, keď všetci spali. Rodina sa snažila priradiť jedného člena, aby videl každú noc, ale nikomu sa nepodarilo zostať hore. Pripadalo im to ako čarodejníctvo, keď každú noc presne o 3. ráno tvrdo spali. Vedeli, budú ju musieť obetovať pre Božie odpustenie. Ale bolo to jediné dievčatko. No čo skoro je chuť do jedla rastne natoľko, že jedlo v kuchyni nebude stačiť. Jedla a jedla a jedla. Nikdy ju nič neuspokojilo. Pohotila celú svoju rodinu. Pochutnávala si na dušiach okolia. A čo skoro bola sama v prázdnom, krvavom, tichom meste. Dcéra čarodejnice. Narodená ako čarodejnica. Teraz sama a opustená. Blúdi arabskými púšťami, mestami a oázami. V roku 2013 vznikol film Jin od režiséra filmu Márnica a na čase FD má solidný 42%, takže myslím, že sa na to oplatí pozrieť. A ak ste náhodou fanúšikmi Escape Room, tak v Dubaji je jedna z tematikov Umal Dubai. A podľa traileru, aj keď je krátky, musím povedať, že vyzerá veľmi dobre. Taktiež na tejto stránke na výber nie len Umal Dubai, ale aj Escape Roomy s tematikou Exorcistu a Halloweenu. Takže snáď, ak sa niekto z vás chystá do Dubaju v budúcnosti, môžete skočiť pozrieť. Dúfam, že sa vám táto legenda páčila. Zas po dlhej dobe tu máme niečo iné. A dúfam, že sa máte dobre, že sa vám darí. Kanál nám pomaly rastie, už máme 405 odberateľov, čo je super. Bol tam trochu prepad dole, ale vyzerá, že pomaly ide hore, takže dúfam, že to bude stúpať.
A založil som taktiež malý lilinký kanál, kde čítam anglické creepypasty. Moja anglická výslednosť nie je úplne super, ale snažím sa. Tak uvidíme, čo to dá. Je to v podstate len taký fun project, aby som videl, či sa tomu bude dariť alebo nie. Taktiež asi som nespomínal, ale mám aj niečo ako travel blog. Volá sa to Adventurik. Založil som ho kedysi veľmi dávno. A keďže som v poslednom mesiace v Írsku, tak plánujem tam pridať video na Írsko, tak sa potom môžete kúknuť. Keď tak môžete dať aj kľudne odber, ak sa vám páčili moje predchádzajúce videá. A to bude asi všetko. Ďakujem ešte raz za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.